Skrývali to pred vami. NASA vlastní interiér pyramíd a tají pravdu o nich. Vnútro pyramíd je už roky záhadnou témou. Mainstreamové médiá nám tvrdia, že tieto pyramídy boli len hrobky, ale to je len zastierací manéver. Starí Egypťania boli oveľa vyspelejší ako my. Veľká pyramída v Gíze je v dokonalom pomere k celej Zemi a jej poloha zodpovedá rýchlosti svetla. Tiež dokonale zapadá do usporiadania vesmíru. Pyramídy boli v skutočnosti systémom voľnej energie určeným na získavanie energie z vesmíru. Tieto masívne stavby boli nejakým spôsobom schopné využiť túto energiu a rozptýliť ju na obrovské vzdialenosti. Preto keď ľudia vstúpia do pyramíd, hovoria, že cítia veľmi silnú energiu. Túto technológiu priniesla ľuďom mimozemská civilizácia, známa ako Anunnaki, alebo ako Anakovia v Biblii. Prišli na Zem už dávno, aby hľadali suroviny a postavili tieto stavby pomocou svojej vyspelej technológie. Niektorí ľudia veria, že dokonca vytvorili ľudskú rasu prostredníctvom úpravy DNA. Toto všetko je len teória, ale mnohí ľudia sa nad tým zamýšľajú.